Ahojte, volám sa Tomáš a vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schulerwochu. V tejto časti si preberieme po tom, ako sme testovali rozličné typy tomičov, to videjko si viete pozrieť tu, tak si vyskúšame, na akú vlastne vzdialenosť vieme počuť streľbu s tomičom a streľbu bez tomiča. U 223, ako sme si už hovorili, je najdôležitejšia záležitosť nadzvukový tresk a nadzvukový tresk vlastne vzniká tým, ako prechádza strela atmosférou. Takže vy teoreticky môžete stíšiť pušku na úplné maximum, ale keď okolo vás preletí tá strela, tak to znie ako stíhačka v hociakom filme alebo keď počujete tie hromy. Takže to je strašný húrhaj. Takže vyskúšame, že čo to dokáže spraviť a na akú vzdialenosť to bude vedieť fungovať. Trošku sa obávam, že keď budeme strieľať s tomičom a bez tomiča, tak budú výsledky na tú vzdialenosť približne rovnaké, ale zase ani tá úsťová brzda, ktorá sa nachádza na konci pušky, nie je najtichšia záležitosť, takže minimálne o toto sa tomič postará. A čo sa týka hluku strely, s tým nevieme nič urobiť. 223 nie je najvhodnejší náboj na utomenie, ak by ste chceli mať AR-ku alebo aby bola tichá, tak na to je dobrý 300 Blackout, ale má svoj určitý význam. Samozrejme, týmto sme sa bavili v osobitnom videjku, takže teraz sa s tým veľmi nebudeme babrať. Tomič, ktorý použijeme, je ASE Ultra 762 Compact SBL. Je to flow-through tomič, prietokový. Test bude fungovať takým spôsobom, že rozložíme si stôl, budeme strieľať z tohto údolia, ktoré je tuto dole. Je to klasický terén. Niektoré testy fungujú takým štýlom, že to strieľajú na rovinách. A určite není vhodné testovať v zastávanom území, pretože sa vám to odráža od budov. My máme vlastne údolie prirodzené Včko, ktoré pokračuje a kľukatí sa. Plus máme tu aj stromy, ktoré robia prirodzené bariéry zvukové a trocha to stomujú. Takže sám som zvedavý, že ako to bude fungovať. Postavím sa na 500 metrov, vystrelí sa s tomičom a budem takto pokračovať na 600, 750 metrov a potom vyskúšame 1 kilometr. A keď to už nebudem počuť na ten 1 kilometr, alebo možno keď to budem počuť aj ďalej, tak budem zväčšovať túto vzdialenosť. Druhá vec, ktorú si spravíme, je potom odmontujeme tomič z pušky a z toho istého miesta, ktoré sa vlastne bude nachádzať tuto, budeme mať položený stôl, budeme znova strieľať niekoľko rán a tie rany budú už bez tomiča s úsťovou brzdou a uvidíme, že ako sa bude ten zvuk niesť. Pušku, ktorú budem používať, je Anderson AM15 so 14,5 palcovou hlavňou. Strelivo budú moje prebíjance, sú to 62 grainové strely, ktoré šľapem na zhruba 850-852 metrov za sekundu. Tých 852 metrov za sekundu je z tejto konkrétnej hlavne, z tejto konkrétnej pušky. No a som zvedavý, že či to budem počuť na tú vzdialenosť 500 metrov, 700 metrov. Pokiaľ si tak pamätám, u nás zo strelnice, keď sa začína strieľať, tak počuť tie výstrely zhruba na ten kilák a pol, ale teraz si to overíme v praxi. A zobral som si aj 308 a som zvedavý, že ktorý zvuk bude hlasnejší. Vystrelíme pár rán aj z 308 bez tomiča, len tak čisto pre test, že ako nám to funguje. A čo sa týka vzdialenosti, vzdialenosť je vzdušná, nie kilometrová. Mám waypointy, ktoré sú označené na mape, takže poďme na to a poďme testovať. Strieľať bude moja šarmantná asistentka Monika, takže teoreticky môžeš sa pripraviť na streľbu, ja už sa vzdialujem pomaličky. Nachádzame sa 500 metrov vzdialení od strelnice, takže za chvíľočku by sme mali počuť výstrely. Som sám zvedavý, že ako to bude hlučné. Toto je streľba bez tomiča. Nadzvukový tresk bol úplne zjavný. Posunieme sa ďalej. Zvuk sa aj šíril po kopcoch, bolo počuť odrazy toho zvuku. Sme na vzdialenosti 600 metrov, vypočujeme si, ako to bude znieť. Môžeš strieľať. Odistené. Pozor, strieľam.
Zvuk je stále jasne dobre počuteľný aj na 600 metrov, ideme na väčšiu vzdialenosť. Sme vo vzdialenosti 750 metrov od strelnice, takže za chvíľu si vypočujeme ďalšie dve rány. Môžeš strieľať. Prepínam. Ideme na to. Pozor! Je to stále celkom jasne počuteľné. Nachádzame sa vo vzdialenosti 1 km od strelnice, takže vypočujeme si znova, ako to bude znieť. Môžeš strieľať. Prepínam. Dobre, znelo to v podstate ako keď niekto vo väčšej vzdialenosti práši koberce. Zvuk bol ale ešte jasný, pokračujeme na 1250 metrov a tam si myslím, že skončíme. Vyskúšame ale ešte jednu vec a vystrelí teraz z 308 jednu ranu a uvidíme, že ako to bude znieť. Pozor, strieľam. Zvuk bol dosť jasne počuť, bol zreteľný, bolo to také, ale iný tón tam bol. Zatiaľ čo 223 bola taká vyššiotónová, tak toto bolo také, že dum. Oproti skôr také, že na vzdialenosť. Sme na 1250 metrov, ideme počúvať, že ako znie puška 223 Remington. Na kilometr a 250 metrov. Dobre, zašli o 20 sekúnd výstrel. Pozor, strieľam. Dobre, zvuk bol stále celkom slušne počuteľný. Bolo to také v pozadí. Skúsime sa presunúť na 1500 metrov. Sme na vzdialenosti 1500 metrov. Vzdušnej uvidíme, že čo budeme počuť. Aj na vzdialenosť 1500 metrov to stále celkom slušne počuť. Práve sme ukončili test s puškou AR-15 v ráži 223 Remington. Na 1,5 km to bolo stále počuť. Takže koniec nášho testu. Vybíjam zbraň. Tak a ešte rána istoty. Odistím pušku. Tak. Ahojte. Teraz si namontujeme tomič a vyskúšame si, ako to bude znieť s ním. Najprv si vypočujeme, ako znie tomič na 50 metrov, zaleziem do zákopu a potom pôjdem na väčšie vzdialenosti. Sedíme si v zákope, pušky sú 50 metrov od nás. Ideme si vypočuť, ako znie streľba s tomičom. Takže Anderson, tlmič Ase Utra, idem strieľať. Nachádzame sa teraz vo vzdialenosti 500 metrov od strelnice. Otestujeme si pušku 223 Remington 14,5 palcovú Ase Utra, náboje 62 grainové. Mali by ísť dve rany. Ako ste počuli, ozvenu celkom jasno počuť. Presunieme sa na 1 km a uvidíme, že ako to bude utlmené. Ešte zámerne, terén je štandardný, je to zvrásnené, sú tu kopečky, takže na jednej strane to dačo odráža, na druhej strane je to taká realita. Nachádzame sa na milníku 750 metrov, na kilák sme nepočuli nič.
úplne slabúčké, len také úplne v pozadí, že Uvidím, pokúsim sa to potom zhlasiť, možno to bude počuť. Neviem, ako to zachytí môj mikrofón, či to nevyhodnotí len ako šum v pozadí. Ale 750 metrov je tým pádom tá hranica toho ASE Ultra, ako to znie s hypersonickým nábojom. Takže ako vidíte, a streľba zbližšia, ako na túto vzdialenosť, není taká ako vo filme, že piu, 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 a nikto to nepočuje. Vyskúšame si teraz ešte hranicu 600 metrov, na 500 to bolo zjavné. Takže som zvedavý, ako to bude znieť na 600. No, bolo celkom počuť, ako tá strela išla. A z neho to trochu ako keď niekto trepe prádlo na prakery alebo takýmto spôsobom. Ale bolo to len také, že v pozadí. Úplne tiché, ak by ste sa na to nezameriavali, tak by ste si to nevšimli. Ale medzi tými 600 a 750 metrami je výrazný rozdiel v tom nesení toho hluku. Je to dosť zaujímavé. Takže ako vidíte, účinnosť tlmiča je 650 metrov približne, ale to sa už možno bavíme o tom, že ako tá strela, aká je hlučná a aký ona vytvára hluk, lebo to utlmenie pušky je úplne iné. Samozrejme, bude to závisieť aj od terénu, aj toho, kde momentálne ste a ako sa pohybujete. Vyskúšali sme, na akú vzdialenosť počuť jasne tlmič a odkiaľ už je to použiteľné. Ak by som to nejakým takým spôsobom zhrnul, tak na 500 metrov je to ešte dosť zjavne počuteľné pri použití s tlmičom. 600 už je rapidne tichšia a na 750 metrov, keby som sa úplne nad tým nezamyslel a nezapočúval extrémne, tak ani neviem, že sa strieľalo. Zatiaľ čo pri streľbe bez tlmiča bol to rapidný rozdiel. Keď sme strieľali na 500 metrov, bolo to stále hlučné, ako keby niekto trieskal koberce na prakery. Takisto to pokračovalo na kilometr a sme to stále jasne počuli a bol tam dosť ešte aj taký šum hlasitý, že tiekol tam potôčik, bežkári nám tam jazdili. Išiel som na 1250 metrov, bolo to znova počuť a na 1,5 kilometra to bolo stále počuť. Troška sa ale medzi kilometrom a kilometrom a pol menil terén, pretože zatiaľ čo do kilometra máme v podstate takého hadíka, ktorý je v úbočí, kde sa to zvažuje z oboch strán a je to zalesnené stromami, tak potom sa vystúpa hore kopcom a už tam je medzi 1000 a 1500 metrov je len pole. Takže na 1500 metrov to bolo stále jasne počuť vzdušnej vzdialenosti. Keď ideme autom, je to vyše 2 kilákov. Takže ak som mal pušku AR-15, už nemal som ísť ktorým smerom, aby som to vedel odtestovať. Boh vie. Zaujímalo by ma to, že či ju ešte počuť stále aj na 2 km a podobne. Strela, ktorá sama o sebe vytvára nejaké decibely, pričom pri tej nadzvukovej rýchlosti teoreticky 130-140 decibelov stále tá strela produkuje, tak ten tlmič utlmil ten hluk výstrelu do takej miery, že hluk strely už na 750 metrov nebolo počuť po praktickej stránke pri flow-through tlmiči a tento tlmič je 762. 556 je minimálne pre ucho strelca oveľa tichší a keď sú tie tlmiče buffové, tak znova pre ucho strelca je to tichšie. Zaujímalo by ma celkom, ako je ten produkovaný hluk zachytávaný pri buffovom tlmiči a či by sme získali rovnaké výsledky. Osobne si ale myslím, že áno, bolo by to tak, lebo skutočne my už počujeme ten zvuk strely, kde sa nesie na tú vzdialenosť. Takže každopádne význam tlmič pre AR-15 má. Samozrejme, ako sme si hovorili vo videjku, kde sme testovali tieto tlmiče a rôzne tlmiče, môžete ho vidieť tuto hore. Tak tie tlmiče majú svoje opodstatnenie aj na tejto puške, ale nemôžete čakať to, ako sa to deje v klasických filmoch, že je tam že na toto musíte si skutočne vybrať už správnu ráž. Takže týmto sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám videjko páčilo, môžete dať like, share, subscribe, vás to stojí len pár sekúnd a nám to vie dosť veľmi pomôcť. No a uvidíme sa pri ďalšej časti a medzi tým trénujte. Držte sa.